Ak je to surové mesto, ja nemôžem. To hlavné jedlo vyzerá za mňa trošku zvláštne. Ty kokos, jak na stavbe. Neviem ani, že či to vyzerá ako dezert. Vyzeral hrozne, nepatrí to do súťaže, fakt. Ty vole, tak toto je otrav. Trošku ma to aj uráža, že to vôbec servíruješ. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.